Pozeráte sa na dom, ktorý sa v obci Dačov Lom od tých ostatných doteraz ničím nelišil, až do chvíle, keď v ňom polícia začala pátrať po stopách vraždy, ktorou obeťou je jeho majiteľka a matka tohto muža. Práve tento vysoký mladík bol pre políciu hlavným podozrivým, keď vyšetrovatelia začali pátrať po vrahovi, ktorý 58-ročnej žene vystrelil priamo do hlavy. Ak v tomto prípade ide o vraždu matky spáchanú jej vlastným dieťaťom, o tom istom bola aj chladnokrvne vykonaná vražda 48-ročnej ženy v roku 2012 v Púchove. A v tom istom roku aj česká polícia vyšetrovala vraždu, pri ktorej syn zaútočil na svoju matku a sekerou jej rozsekal hlavu. Říká sa, že měl nejaké prášky a že by nejak to svoknul. Nezriedka sa stáva, že takéto vraždy sú vykonané tak brutálnym spôsobom, že intenzita útoku zaskočí aj samotných vyšetrovateľov. V hre bol aj alkohol a závislosť na liekoch. Keď v americkej Arizone polícia vyšetrovala vraždu matky tejto ženy, už pri obhliadke tela zistili, že jej dcéra chcela časti tela vopchať do igelitových vreciek. Na mieste činu sme našli množstvo igelitových vreciek a na tele pokusy o rozštvrtenie. Keď syn alebo dcéra zavraždí vlastnú matku alebo otca, zvykne sa hovoriť, že ide o zverský čin. Hoci to so zvieratami nemá vôbec nič spoločné. A predsa, aj v ríši zvierat sa takéto veci dejú. Len s tým rozdielom, že zvieratá svoj motív majú vždy jasný. U tých zvierat, na rozdiel od ľudí, sú to teritoriálne vzťahy tam a potom hlavne otázka potravy a konkurenti potravinoví, hej. V prípade, že sa polícii podarí preukázať synovi zastrelenej ženy z Dačovho Lomu to, že naozaj práve on je vrahom svojej vlastnej matky, hrozí mu dlhoročný trest. Rastislav Striško, televízia Joj.